Dobrý večer. Strachované celebrity. Teší ma váš záujem pokrstiť môj nový album. Kto z vás si však na mňa spomenul po tom, čo som sa zjebal v patinciach do kyseliny? Kto z vás ma prišiel navštíviť, keď ma previezli do Rimavskej Soboty? Trpel som a vy ste ma ignorovali. Všetci. Every one of you. Keď však ide o krst albumu, tak sa začínate vtierať, že Braňo? Miro, počúvaj ma, poslal som ti pohľadnicu, kde som ti poprial rýchle zotavenie. Nič mi neprišlo, Bráňo. Žiadna pohľadnica. Museli to dojebať cigánky na pošte v Rimavskej Sobote, nenapadá ma iná možnosť. Chcel som ti dokonca kúpiť darčekový kôš a malú bombonierku. Ale všetko som prepil. Čo tá operácia, Meky? Nebuď netrpezlivý, Igor. Vieš, jak sa hovorí, že pomaly ďalej, Hugo. Som tak rád, že sa našiel aj v radoch plastických chirurgov, môj fanúšik. Páči sa, Igorko, budeš tú ruku potrebovať. Ó, Mirko, ďakujem, Mirko. By si mi potom mohol aj pedikúru porobiť? Otrasné mám tie nohy, ak tak kúkam. Ale už vidím, že túto pán darca začína byť nervózny. Asi už pomaličky tuší, že mu bude odkrojené zo ksichtičku, he? Od prvého momentu si bol pre mňa čiernym koňom Dano, alebo ako sa v Anglicku hovorí, Black Horse, samozrejme. Vybral som si síce 3 iných súťažiacich, ale nedalo mi to a na poslednú chvíľu som si musel zvoliť aj teba. No a môj inštinkt sa nemýlil, od prvej disciplíny dokazovala tvoja koža, že je výnimočná. Najskôr zvládla teplo dračieho ohňa bez újmy, potom krásne zareagovala na Harmančekový kúpel a nakoniec sa vôbec nepoškodila po hodine v ľadovom rybníku. Za celú tú dobu, Dano, ti nevyrašil jediný jebák. Vďaka tvojej tváričke zašije slovenská scéna návrat Mekyho Žbírku. Prestan prdie ten čpavok, lebo mi odjebe nosohltan. Poďme teda na operáciu. Nevalaj sa, drevo, vstávaj, get up! Slušnosť káže, že v prítomnosti najväčšej megastar slovenskej pop music sa treba pokloniť. Keď má človek zastavené vetry, tak sa odporúča predkláňať. Uvidíš, jak sa ti uľaví. Pome. Oh my god, ty tu zasmradíš celý cintorín. Ty epileptik! No dobre, že si neprivlastňujem aj tvoje čreva. Alebo kokot. Som počul, že máš v trenkách mini verziu. Nemám! Zajtra na koncerte padne čierny balok a budú ma hrávať všetky rádia. Ty ani nevieš, ako mi vaši profesori pomohli. Len vďaka ním som sa dostal k slzám afganských polosírôt a arabskému rituálu znovuzrodenia. Hlavne jeden profesor mi pomáhal rovno pod vašim nosom a nikto si to nevšimol. Nobody. Dosť bolo kecov, prichádza vrchol večera. Ti odrežem hlavu ešte, kým je teplá. Jožko Vajda! Pakuj sa sem, inak začnem spievať. Viem, že nemáš rád moju dokonalú tvorbu.